Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Androidbox.sk. V dnešnej recenzii sa pozrieme na novinku od spoločnosti Mikul KAN 2 Plus Deluxe. Tak ak by som mal na začiatok hodnotiť dizajn od 1 až po 10, tak dávam určite 10. Dobre, tak poďme na unboxing. Súčasťou balenia je samozrejme diaľkový ovládač. Máme tu numerické číslice od 1 až po 9 na prepínanie TV staníc, podpora hlasového ovládania. Máme tu tlačidlá pre rýchle spustenie, YouTube, Netflix, Prime Video a Google Play. Tak poďme na samotný Android TV box. Hore máme sklo. To som ešte v živote nevidel na žiadnom boxe. Dobre, vpredu máme takúto trojicu informačných LED diód. Ďalej tu máme dvojicu USB portu 2.0 a vstup pre microSD kartu. Máme tu vstup pre IR príjimač, SPDIF, audio, video, HDMI a vstup pre 1 GB LAN. Tak máme tu jednoznačne kvalitné chladenie. To môžem potvrdiť po 24-hodinovom teste. Tak súčasťou balenia je samozrejme HDMI kábel a samozrejme napájanie. Tak unboxing máme za sebou. Tak úprimne sa teším na túto novinku od Mikul. Tak ale uvidíme, čo spraví s týmto Android TV boxom náš test. Tak poďme rýchlo na systém a vyskúšame si aj niektoré aplikácie. Poďme sa v prvom rade pozrieť na hardware. Takže čo tu máme? AMD procesor S905i4 2,0 GHz 4-jadro, grafika Mali G31, RAM 4 GB, úložisko 32 GB. Máme tu podporu Wi-Fi 6, LAN 1 GB, Bluetooth 5.0 s kodekou samozrejme AV1 a podpora Dolby Vision a Dolby Atmos. Poďme na jednu fičurku, ktorá sa mi veľmi páči a ktorú by som hneď vyzdvihol, pokiaľ si kúpite tento box. Táto funkcia sa volá Upgrade Definition. To znamená, že si na diaľkovom ovládači môžete zvoliť vlastné aplikácie pre rýchle spustenie. V základe máme YouTube, Netflix, Prime Video a Google Play, tak ja si to teraz zmením. Tak YouTube tam môže ostať, ďalšiu si priradím aplikáciu TV zdarma, ďalej to bude napríklad e-vysielanie a tak ďalej a tak ďalej. Takže táto šikovná fičurka sa mi veľmi páči, hneď som si to v úvodzovkách obľúbil, verím, že aj vy. Takže na začiatok takáto malá vecička, ktorá určite poteší. Poďme na aplikácie, ktoré som skúšal, alias stream služby. Čiže skúšal som Netflix v tej najvyššej kvalite, HBO Max, Disney, Sky, Showtime, Prime Video, Filmbox, zo slovenských a českých Vojo a Prima.cz. Všetky tieto aplikácie fungujú výborne a v tej najvyššej kvalite. Zabudnite na záseky a lagy, toto zvláda všetko na 100% a bez najmenších problémov. Dobre, tak poďme teraz na nejaké IPTV stanice, takže skúšal som tieto, ktoré máte pred sebou, čiže Antik TV, Sweet TV, Rabbit TV, Touch TV, Sledovanie TV a Skylink Live TV. Všetko fungovalo bez problémov, bez nejakých zásekov. Výhodou je, že diaľkový ovládač obsahuje aj číslice, takže nemusím rolovať na nejaké 26. miesto. Rovno stačím napríklad ako v našom prípade aplikácii Antik TV číslo 2 a rovno mi zvolí stanicu, ktorú som si navolil na diaľkovom ovládači. Je to výborná, šikovná vec, za toto Mikul klobúk dole.
Dobre, poďme ďalej. Máte pred sebou výsledky Wi-Fi pripojenia a LAN portu. Výsledky sú, myslím, že vynikajúce. Ak chcete prehrávať nejaké vecičky cez sieť, tak určite budete maximálne spokojní. Tak, čo som ešte skúšal, je podpora Dolby Vision a Dolby Atmos. Skúšal som pripojiť soundbar s podporou Dolby Atmos a všetko hralo tak, ako má. Tak skúšal som aj rôzne bitratey videa, či už 120, 200, 300, 400. Tak môžete vidieť ukážku 120 a 400 bitrate. Verím, že vy do takýchto prenosových rýchlostí určite nepôjdete, ale testujem tieto Android TV boxy, by som povedal, do extrému, takže pri 120 bitrate už som badal nejaké mikrozáseky, pri 400 už boli trošku väčšie, ale hovorím, ak prehrávate normálne 4K bitrate, tak vám to pôjde bez najmenších problémov. Tak skúšal som ešte funkciu Chromecast aj Miracast, všetko sa sparovalo bez problémov. Takisto som skúšal funkciu HDMI CEC, skúšal som pripojiť Bluetooth sluchadla alebo Bluetooth reproduktor, všetko sa sparovalo fakt za pár sekúnd a išlo to na výbornú. Tak sme na konci tejto recenzie, tak poďme teraz na nejaké plusy aj minusy. Tak medzi plusy patrí určite svižný a veľmi dobre odladený systém, takisto procesor AMLogic, 4 GB RAM a 32 GB úložisko, podpora Dolby Atmos, Dolby Vision, podpora HDR, HDR10+, podpora kodeku AV1, výborné prehrávanie či už z USB portu alebo cez NAS zariadenie, žiadne lagy, žiadne záseky, ide to perfektne, či už prehrávanie Netflixu, IPTV televízie, všetko išlo na 100%. Takisto by som pochválil určite Wi-Fi pripojenia, takisto LAN port. Tak poďme aj na minusy, čo sa mi nepáčilo, je určite Android TV 11. Ja tu mám na test Hako Mini za 40 €, tento už má Android TV 12, mám tu Teslu XG500, má to už nový systém Google TV. Jasné, Android TV 11 nerobí žiadnu škodu v odzovkách, ale už by som očakával v tomto zariadení nad 100 € už novšiu verziu Androidu. Ako som spomínal, pozeral som na cenovku. Cenovka je tu od nejakých 120 € až do nejakých 160, takže cenovka nie je nízka, ale za tú cenu dostanete fakt výkonné zariadenie, ktoré vás určite nesklame. Tak čo mi tu ešte chýbalo, je podpora AFR, čiže Automatic Framerate. Úprimne mi táto funkcia tu absolútne nevadila. Tento výkon je tu dostatočný na prehrávanie videí akomkoľvek formáte, takže niekomu sa to možno že nebude páčiť, že táto funkcia tu niekomu to nebude absolútne vadiť. Tak to je asi tak všetko. Micool KM2 Plus Deluxe je výborný Android TV box. Ak nechcete nejaké kompromisy, tak si môžete kúpiť tento Micool na čínskom e-shope priamo od Micool alebo na AliExpresse, kdekoľvek to nájdete v úvodzovkách. Na slovenských alebo českých e-shopoch som to zatiaľ nenašiel, takže uvidíme, možno že na
budúci rok už bude v ponuke. Tak to je asi tak všetko. Mikul KM2 Plus Deluxe je výborný TV box. Je tu samozrejme konkurencia v podobe Nokia 8010 alebo Homatix R4K Plus. Ak by som si ja mal vybrať, tak ťažko by som niekomu poradil, čo je lepšie a čo je horšie. Parametrovo je to skoro rovnaké. Ak by som si mal vybrať dizajn, tak by som išiel do nového Mikulu. Ak by som si mal vybrať podľa podpory, tak idem do Nokie, a ak by som si mal vybrať podľa ponuky e-shopov na Slovensku alebo v Čechách, tak idem do Homatixu. Výber je asi na vás. Ako som spomínal, parametre sú tu skoro rovnaké, takže asi tak. Tak ďakujem vám za podporu tohto YouTube kanálu. Ak sa vám páči, tak môžete sa prihlásiť na odber. Ak máte nejaké otázky, tak mi to kľudne napíšte do komentárov. No a ja sa teším už na budúcu recenziu. Majte sa krásne, užite si ešte koniec roka, no a ja sa teším na budúce. Čau, čau.